Pripravil som si pre vás takú jednu malú otázku. Predstavte si, že vlastníte pozemok alebo vlastníte parcelu a chcete si na nej postaviť váš vysnívaný dom alebo vašu vysnívanú vilu. Určite každý má svoju vlastnú predstavu, ale keby ste skúsili chvíľku nad tým popremýšľať, čo by tu asi mohla navrhnúť samotná príroda. Ja si myslím, že niečo nádherné. Príroda je hravá. Tá príroda sa hrá s líniami, s formami, s farbami, detailom, štruktúrou. A osobne si myslím, že takto kreatívny by mal byť každý architekt, ako tá príroda. Ja tie svoje vízie hľadám v obrazoch, hľadám ich v formách, hľadám ich v svojich malbách. Ako môžete vidieť, niektoré tie formy sú dokonalé a niekde zachytávam len ten prerod, poviem, tej línie na samotnú formu, ktorú neskôr posúvam do architektúry. Ale aby som začal postupne, vždy, keď sa pozriem na pozemok, nevidím tam kocky. Vidím tam tú prírodu a hľadám tie svoje línie, ktoré v sebe cítim. Snažím sa transformovať ten horizont, ktorý je pred nami a snažím sa vytvárať nový príbeh. No a takéto záznamy ja si robím na svoje veľké plátna. Tieto línie nie sú hneď ostré, sú, poviem, ako keby boli v hmle rozpité a zaznamenávam z nich iba tento pocit. Tie línie sa začínajú zlievať a dávajú sa dokopy a z línie sa zrodí nádherná forma. Následne takéto formy, ktoré sú unikátne, vytvárajú tie nové znaky v prírode s vlastnou energiou a tie abstrahujeme a vytvárame z nich architektúru. Táto architektúra, ako môžete vidieť, vzniká prirodzene reakciou na terén a používam tie, poviem, že prírodné prvky, ako sú línie, narábame veľa s terénom. Tá línia vstáva alebo rastie zo samotnej architektúry a dom sa stáva súčasťou prírody. Keďže tie línie vyrastajú, menia sa na obytné priestory. Krajina sa premení na dom a vy sa stávate súčasťou tohto, poviem, že zážitku alebo celkového diela. Nový znak vznikne tým, že osadíme takýto objekt. Ja som rozmýšľal o tom, ako nájsť tú svoju jedinečnosť, alebo čo ma najviac na tej architektúre láka. A poviem tak, ako dieťa je prepojené s matkou pupočnou šnúrou, alebo ako strom je koreňmi spojený s tým, so zemou, tak som si povedal, že moje stavby budú prepojené s tou prírodou. A z tých vrstevníc sa vždycky vznikne forma alebo znak, ktorý je do tej prírody prirodzene zasadený. Tie línie, ako môžete vidieť, sú súčasťou architektúry a majú svoju vlastnú funkciu. Niekedy sú to rampy, niekedy sú to schodiska, niekedy tie línie vytvárajú závetria, alebo poviem jednoducho kvetináče, v ktorých prerastá príroda. Tie línie prechádzajú z exteriéru samozrejme do interiéru, lebo exteriér a interiér by mal byť jeden celok a mali by ste všade cítiť, že ide o ten istý rukopis. Vždy hľadám dokonalú líniu, ktorú potom buď v samotnom nábytku alebo v samotnom interiéri pretavujeme do reality. Dokumentáciu a remeselnú výrobu treba samozrejme na všetko pripraviť a s kolegami posúvame všetky tieto línie do detailu, aby sme ich vedeli neskôr posunúť do samotnej realizácie. Najviac sa mi páči, že počas tohto procesu to nie je len o jednom človeku ako o mne, ale je to o veľa ľuďoch okolo, ktorých stretávam a každý z týchto ľudí sa s nami stáva samotným umelcom pri tvorbe tej vily. Je veľmi dôležité, aby ľudia rovnako vnímali to, čo robia tak, ako to vnímame my. Proste máme vášeň pre tie nové formy a pre hľadanie niečoho nového. Zoberte si, že na tom svete sme len krátky čas a máme tu šancu tu niečo zanechať alebo vytvoriť, čo ste ešte nikdy predtým nevideli, alebo niečo jedinečné. Poviem, nedokážu to zvieratá, ale dokážu to ľudia. Máme vlastnú emóciu, máme rozum, máme všetky prostriedky na to. Môžeme sa odlíšiť, môžeme vytvoriť a posunúť tento svet dopredu. A toto je, poviem, úžasné.
Keď som začínal s tou architektúrou, tak skôr poviem, že na začiatku to bolo umenie. Ja som vždy chcel malovať, alebo chcel som kresliť, chcel som byť maliar, umelec, ale dostal som sa do štádia, kedy mi poviem, ten papier alebo to plátno nestačilo, lebo som si povedal, buď sa do tých vlastných príbehov zmenším, alebo začnem tie príbehy zreálňovať a postavím niečo reálne a vytvorím tie vlastné svety, ktoré vidím. No a najprv som si myslel, že to nie je reálne, ale keď som čítal o ostatných, poviem, architektoch, ako ja neviem, Santiago Calatrava, výborný sochár. Aha, nemusím sa vzdať čisto umenia, môže byť to umenie prepojené s tou architektúrou. Architektúra neznamená, že sa vzdám umenia. Potom si človek pozrie, aha, Corbusier, výborný maliar, kubista, kamarát s Picassom. A potom pozerám ďalej, Zaha Hadid. Aj tá malovala a poviem, že stavala svoje obrazy. Človek sa od takýchto ľudí veľa inšpiruje, veľa sa dozvie, ale aj pochopí, že má svoju vlastnú cestu, lebo nikto nechce byť druhý Gehry, Zaha Hadid, alebo nechce robiť možno už to, čo pred nami tu niekto urobil, lebo má svoju vlastnú šancu a má svoju vlastnú osobnosť. A takto vytvárame naše, poviem, že sochy na bývanie, ktoré sú súčasťou prírody v každom detaile. Línia sa stáva súčasťou formy toho domu. A vytvárame prirodzenú synergiu medzi architektúrou a medzi prírodou. Jedinečné zážitky pre užívateľov vznikajú na základe toho, že tá forma nie je stereotypná, ale aj tá samotná forma je kreatívna. Samozrejme, aj každý interiér nadväzuje, ako som povedal, na ten exteriér a môžete to cítiť v každom detaile, ktorý je čistý, jednoduchý. Môže mať rôznu mierku, ale vždy vytvorí jedinečný celok. Toto je, poviem, že priestor, alebo toto je jazyk, ktorým my rozprávame. Od línií k forme sa snažíme pretaviť a prepojiť tú architektúru s prírodou pomocou našich, slov, ktoré sme si sami vytvorili. Budúcnosť v architektúre alebo v bývaní vidím o značkovom bývaní. Čo znamená značkové bývanie? Myslím si, že na tomto svete v súčasnej dobe je strašne veľa vecí, ktoré vás ruší a ťažko sa človek zafokusuje alebo zasústredí na niečo, čo by ho priťahovalo. Môžeme niečo podobné vidieť v automobilovom priemysle alebo poviem v móde, kde vidíte, kde môžete povedať, áno, mám rád tú značku, tak som patriotom tej značky, lebo uznávam ich hodnoty, páčia sa mi veci od Diora a viem, že ich dizajnoval, dajme tomu, Lagerfeld. A niečo podobné očakávam, že sa stane aj v architektúre, že si napríklad tí ľudia povedia, áno, chcem bývať vo vile, dajme tomu, od Jana Revaja, lebo sa mi páči, ako navrhuje s tým jeho štýlom, som stotožnený. A myslím si, že takto budú uvažovať aj developeri v budúcnosti, že už nebudú stavať, poviem, rôzne veci, ako príde, ale budú sa snažiť viacej posúvať do toho, poviem, vlastného jazyka. Budú hľadať vlastné vyjadrenie, tak ako má ten Dior, mal toho Lagerfelda. Títo developeri si budú vyvíjať vlastný štýl. No a rád by som vám predstavil kolekcie víl. Prečo kolekcie víl? Mal som takú víziu, keď som si prečítal o Henry Mooreovi, ktorý bol výborný sochár a ktorý umiestňoval svoje stavby v prírode, že chcel by som v živote postaviť tieto biele, nádherné vily po celom svete. Aby na konci dňa tu vznikol nejaký úžasný park, lebo verím, že hranice na tomto svete neexistujú. A tieto vily by mohli vznikať na rôznych miestach. Lebo samozrejme, každé miesto má svoju jedinečnosť. Keď staváte pri mori, má to úplne inú atmosféru. Keď sa rozprávate s Angličanom, s Američanom, sú to ľudia, ktorí historicky majú iné gény a majú inú energiu. A táto energia na vás prechádza. A mňa to, poviem, obohacuje v tom, že hľadám nové a nové nápady k tej svojej realizácii. Chcel by som vám pár týchto víl ukázať, ktoré sme už v tejto filozofii postavili. Jedna z nich je napríklad Villa Blanche. Tu môžete vnímať prepojenie architektúry a prírody. Línie, alebo línia, ktorá je tu schodiskom, sa stáva samotnou formou a medzi ňou prerastá príroda.
Villa Okta. Napríklad na Ville Okte môžete vidieť, že fasáda nemusí byť len jednoduchý obal, že ona môže byť vytvorená v hĺbkach. Ona dokáže, tá fasáda sa skladať napríklad z 3 plášťov. Tu som sa ja inšpiroval osobne malbou Marka Rotka, ktorá je robená v hladinách, jemných glazúrach a potom nádherne prechádzajú tie farby a ten priestor chytá hĺbku. Len som rozmýšľal, ako to celé urobiť v priestore a urobiť to v architektúre. Samozrejme prepojená v kontexte s prírodou. No a každá vila má svoj vlastný detail. Môžete často vnímať módu od známych značiek, ako kombinujú medzi sebou materiály. Niekedy aj v architektúre si tým viete pomôcť, aby ste docielili tú estetickosť tým, že použijete rôzne materiály, aby ste vytvorili, poviem, dokonale estetickú hmotu. Zasadenie zase vily v kontexte, ako vyrasta z terénu. Villa Sky. Tie línie nemusia byť len v interiéri. Ten náš jazyk my používame aj v interiéri. Snažíme sa z tých línií robiť formy. A ako tu vidíte, tie línie sa rozvíjajú v schodiskách nad sebou. Máte pocit, ako keď idete popod strom, idete popod konáre a svieti slnko. Tu je nádherná hra svetla a tiene a vždy, keď idem po tých schodoch, tak mám otvorené ústa. Je to úžasný zážitok. Vždy si ho veľmi užívam. Villa Sky je forma, ktorá, poviem, levituje nad mestom, je položená. A Villa Animamea, tu bolo zaujímavé zadanie, že okrem hlavnej vily klient chcel aj hostovský dom a teraz riešite 2 formy. Ako to vyriešiť, aby si nekonkurovali? No a môžeme znova pozrieť do histórie, ako sa riešili kráľovské zámky s parkom a s letohrádkami. To znamená, že forma sa stala súčasťou parku, aby si nekonkurovala a línie vychádzajú z prírody. Línie sa stávajú formou a znova sa, poviem, do tej prírody roztečú a previažu. Posledný projekt, ktorý máme, je Villa Michaela. Tými líniami sú tu rampy a závetria a môžete vnímať, ako vyzerá ten život medzi samotnými líniami a ako vyžarujú energiu, ako je to prenesené do samotného interiéru. Fascinuje ma na malbe napríklad, že väčšinou v tej architektúre máte presné hrany a sú tie hrany ostré, kdežto na tej malbe si viete pomôcť tým rozpitím a tou jednoduchosťou tých foriem. Tam nepotrebujete povedať všetko na prvú. Môžete niečo nechať aj na ľudí, aj na diváka, aj na samotného klienta alebo majiteľa. Nech si veľa vecí domyslí a nech vníma veci tak, ako ich cíti sám. A často ten obraz môže byť, alebo poviem, je doplnkom samotnej tej vily. Doplňa tú atmosféru a len konkretizuje niečo, čo sa ide udiať, ale nemusíme všetko povedať. Ďalší z týchto projektov, alebo poviem kolekcií, ktoré sme vytvorili, sa volá Bjord. Keď už vytvárame vily, tak sme si povedali, že poďme vytvoriť niečo aj pre bežne dostupné, aj pre bežných ľudí a dizajnové bývanie. No a veľa som cestoval po Spojených štátoch a tam bol problém ten, že ľudia často cestovali počas svojho života. A vtedy ma napadla vízia, že nemeň miesto, zmeň priestor. Inšpiroval som sa zase automobilovým priemyslom alebo hotelovými značkami. Predstavte si, že na svete vzniknú huby na bývanie, ktoré sú dizajnové. A tí ľudia, keď sa niekam presťahujú, tak síce zmenia lokalitu, musia riešiť škôlku a všetky veci, ale sú v mieste, ktoré má takú energiu, ktorú zažili. Tak ako keď ste fanúšikom nejakej automobilovej značky a znova si kupujete, poviem, to isté auto od tej značky, lebo vám tá značka vyhovuje, jasne spotený, s ňou spokojní, alebo chodíte do toho istého hotela, lebo vám totálne vyhovuje. Tak sme začali premýšľať o dostupnom dizajnovom bývaní ako produkte. Predstavte si, že takéto huby, ktoré by boli dizajnové po svete, dokážu byť medzi sebou prepojené na základe toho, že v nich žije komunita, ktorá má rada dizajn a kvázi spájajú ich rovnaké hodnoty. Tento urbanistický koncept mestskej štvrte sme vytvorili
pri Bratislave v Malinove. Podarilo sa nám zrealizovať 9 vila domov, 3 jazera a v centre tú polyfunkciu. Celý koncept pozostáva z toho, že tie jazera majú rôzne tvary. Aj kvôli tomu, aby každá tá časť toho projektu mala svoju vlastnú atmosféru. Sú to štvorpodlažné objekty a dohromady je to okolo 180 apartmánov. Snažili sme sa celému tému developmentu dať ľudskú mierku. Tým, že sme urobili tieto fluidné fasády, máme síce jeden objekt, ale keď ho poviem podnatáčate, tak ho nevnímate ako niečo, čo je stále a nechcem povedať, že stereotypné, ale zrazu vytvára vám ten priestor nové pohľady a nové pocity a nový zážitok z bývania. Atmosféra je samozrejme dotvorená dizajnom a každým detailom, ktorý tieto stavby majú. A tak sme vytvorili priestor pre ľudí s vlastným centrom neďaleko Bratislavy. Premýšľali sme o tom, že či to vieme použiť aj niekde inde. Ako vidíte, nedávno sme riešili takýto projekt pri Prahe, kde by mala vzniknúť, nová mestská štvrť. Zaujímavé je, že ľudia sa často stotožňujú s vecami, ktoré poznajú. Tak ako napríklad, keď vám poviem Mondivris, tak každý si to miesto vie predstaviť, ale keď povie, v akej štvrti býva, tak pomaly, nechcem povedať, že tak ako na Slnečniciach sa cíti všade v Bratislave alebo vo veľa častiach Bratislavy, ľudia by sa mali stotožňovať s miestom, v ktorom žijú. A aj to dokáže byť unikátne. No a tu by som vám chcel ukázať, že to naše od línií k forme, ktoré vyvíjame, alebo ten náš jazyk, ktorý sme si našli, sa dá pretaviť aj do urbanizmu. Len namiesto tých schodov a namiesto tých rámp sú tu ulice, sú tu parky, ktoré prechádzajú cez ten priestor a určujú mu charakter. Cieľom alebo snom toho bolo, že keď príde ten klient, alebo človek, ktorý by si raz tu chcel kúpiť apartmán, tak by tu bol nie deň, 2, 3, on by si nevedel vybrať, na ktorom mieste by chcel bývať alebo žiť, lebo všetky tie priestory by boli pre neho unikátne a jedinečné. A rozmýšľal by o tom, kde je krajšie, kde má väčší zážitok. Lebo ja verím v to, že krása vytvára dobro a snažíme sa aj preto vytvárať krásne veci. A nie len v urbanizme. My tento, jazyk, na ktorom už robíme 25 rokov, prenášame do architektúry, do rôznych druhov stavieb, či sú to výškové stavby, alebo sú to školy, alebo sú to štadióny. No a na záver by som vám chcel povedať jednu vec, že myslím si, že byť jedinečným je prirodzené. Každý z nás môže byť jedinečný a tú jedinečnosť by mal v sebe hľadať. No u nás je to celé od línii, forme a architektúre. Lebo línia, forma a architektúra je pre nás prepojenie od línii k forme s tou prírodou. Takže to je asi všetko, čo by som vám dneska chcel ukázať.